moja, nedokážem si predstaviť život bez teba. Milujem ťa nado všetko a nič ma od teba neoddeli, aj keď sa hlúpo stala. Hnevam sa len na seba, ty si však iná, čistá ako nebo a jasná ako slnko. Nikdy som nevedel, čo je pravá láska. Ďakujem ti, ty moja kráska. Viem, že budeš stále pri mne stáť, hoci sa to všetko nebude zdať. Ani ja ťa neopustím, kto vie, čo všetko budeme musieť prekonať. A naša láska je nekonečná, presne ako v rozprávke, do ktorej sa rád stále a zás vraciam. A nech všetci vidia, ako milujem ťa, týmto povedať ti chcem, že zdať sa ťa nemienim a šelene milovať ťa chcem. Spomienkami letí hlavou a zamýšľam sa len nad tebou, ako sa to mohlo stať. Budem na teba spomínať, vždycky som ťa strašne ľúbil, lásku moju som ja tebe slúbil. Potom som ja nocami vonku blúdil, oklamal som dievča, ktoré som strašne ľúbil. Na druhý deň prišla krásna chvíľa, môj si mi láska vyplnila, ale keďže som bol niekto, kto ťa oddane ľúbil a tebe nie len modré z neba prislúbil, ale aj splnil každé tvoje rozmarné želanie, a to všetko len na tvoje znamenie. Pýtam sa však seba, prečo si to spravila, prečo si ma zranila, prečo si mi tvrdila, že predtým si ma ľúbila, prečo si tomu srdečku, ktoré ťa milovalo, zavrela tvoje dvere natrvalo.